Meduza vo Viedni je internacionálna kuchyňa, ktorá je orientovaná na zážitok. Som Peter Duranský, ja som šéf-kuchárom Meduza reštaurácie. Ako 15-ročný som sa dostal do najlepšej reštaurácie na Slovensku a vtedy som si vlastne začal uvedomovať, že je to presne tá cesta, ktorou by som sa chcel uberať. Táto reštaurácia mala norského majiteľa, na základe ktorého som sa neskôr dostal aj na stáž do Norska, kde som robil šéf-kuchára reštaurácie. Meduza reštaurácia je medzinárodná kuchyňa, ktorá zahŕňa ázijskú, škandinávskú, taliansku a francúzsku kuchyňu. Zo škandinávskej kuchyne napríklad podávame samozrejme čerstvé ryby, čo je základ ako losos, halibut a treska. Každá tá ryba je jednotlivo inak pripravovaná, napríklad losos je grillovaný so sezónou, zeleninou, petržlenovou omáčkou, halibut je varený pod bodom varu, plnený kuriatkovo húzovkovou fášou s ječmennými krupami a karfílovým pyré a tresku máme so šulancami, ktorá je varená vo vývare. Talianska kuchyňa zahŕňa u nás samozrejme domácu čerstvú pastu, risotá a domáce lazane. Z azijskej kuchyne ponúkame výborného tuňaka, ktorý je obalený v tramezino chruste s togarashi korením, mrkvovým pyré a sweet and sour sausom. Máme tam thajské krevety, ktoré sú obalované v tempúre, podávané s jasminovou rýžou a mango chutney. Máme sashimi, čo sú vlastne hrubšie plátky ryby z tuňaka a z lososa, ktoré sú polievané ponzu sosom. Ako špecialitu našej kuchyne by som odporúčal určite zaudený jelení chrbát, ktorý v podstate je zaudený pred servisom pod pohárom. Je to vlastne forma rýchleho udenia. Podávame ho z pýre z červenej repy, s kroketami z kozieho syra a jalovcovou omáčkou. Inšpiráciu hľadám hlavne v literatúre, že som vášnivý zberateľ kuchárskych kníh zahraničných. Samozrejme navštevujem rôzne semináre kuchárske so zameraním či už na ázijskú, škandinávskú, mediteránsku kuchyňu a v neposlednom rade chodievam aj jedávať ku konkurencii. Meduza reštaurácia je predovšetkým moja vizitka mojej práce. Považujem sa za prísneho šéf-kuchára, ktorý kladie predovšetkým dôraz na detail, na chuť a moja kuchyňa musí šlapať ako švajčiarske hodinky.